Dámy a páni, vítam vás pri ďalšej sérii krátkych UAP videí z celého sveta a začneme dnes v Los Angeles v Spojených štátoch nedávno, rok 2026, kde sa podarilo nafilmovať takýto zaujímavý objekt, ktorý sa najprv javí ako klasický padajúci asteroid alebo meteorit, ak chcete, ale časom vychádza najavo, že letí akosi podivne. Vyzerá to skôr na nejakú raketu alebo niečo podobné, ťažko povedať. Tak ako vždy, názor si musíte spraviť sami a ideálne je, keď mi o ňom napíšete aj do komentárov pod video. No a nasledovať budú také kratšie videá, ale o to zaujímavejšie, pretože na nich uvidíme nezvyčajné pohyby týchto objektov, ktoré teda mňa osobne vždy fascinujú. Čiže sme v Severnej Karolíne, opäť Spojené štáty americké. A je preč. No a takisto Florida, staršie video z roku 1993, ale myslím si, že veľmi zaujímavé. Tentokrát klasický po starom lietajúci tanier a je fuč. No a nakoniec tu máme New Jersey, USA, december 2024, kde si tiež môžeme ukázať vo viacerých záberoch, ako sa tieto objekty vedia šikovne pohybovať, samozrejme mimo akýchkoľvek našich technológií alebo reálnej fyziky. Do pozornosti tiež dávam svoj YouTube kanál Odhalené UAP UFO prípady, kde si môžete pozrieť dlhšie videá práve o takýchto odhalených prípadoch z minulosti, ktoré boli riadne vyšetrované a boli vyvodené nejaké závery, nech už sú akékoľvek. No a vidíme sa pri ďalších videách. Nezabudnite sledovať moju facebookovú stránku a dať mi odber na YouTube kanál. Ďakujem.